Vítajte pri novom vlogu. Idem na víkend s kamarátmi do Holandska. Najskôr do Amsterdamu, potom do Hágu, potom ideme do Keukenhofu, to je také tulipánové pole, a zakončíme to takými mlynmi, takým mlynovým dedinkovým mestečkom. Štvrtok po obede a ja sa chystám baliť do malého kufra. Ideme 8,5 hodiny autom do Holandska, takže to bude dosť drsná jazda, ale máme nakúpené snacky, máme stiahnutých asi 800 hodín pesničiek a myslím si, že to bude akože fajn. A ja idem do Hágu za mojou kamarátkou, ktorá bola u mňa na Silvestra. Budeme mať u nej sleepover, ideme na Y2K party. Vám potom ukážem Get Ready With Me a celkovo vás zoberiem zo sebou, lebo myslím si, že to bude dosť cool. Som posledné dni taký pochmúrnejší, neviem, či to je tou zmenou počasia, alebo že čo sa deje do prdele naozaj. Zima, teplo, mne to nerobí dobre na psychiku, ja už mne z toho drbe poriadne. Dobré ráno sa vám praje, ľudia, aktuálne je pol šiestej ráno, ja som takto nabalený aj s dvoma kufríkami a o dve minúty mi ide tramvaj, takže sa rýchlo musím ponáhľať. Nič som nespal, som úplne unavený, každopádne som pripravený ísť takto v trenčkote parádne, no neprekvapí ma ani dážď, utekám. OK, ľudia, už idem na zastávku, je strašná zima, strašne fúka, absolútne nie som zvyknutý na takéto počasie. Vôbec som nespal asi 2 hodiny, som ležal a mýril sa, ale môžem spať v aute, takže it's all good. Toľko k tomu môjmu rannému updateu. Ešte som sa aj snažil neísť na sociálne siete, nech nemám skazené ráno, no mám pocit, že vždy, keď jem na sociálne siete, tak potom mi jebe a ma to naladí podľa toho, že čo uvidím, aký prístup. Six and a half hours later. Ľudia, aktuálne sa nachádzame v Holandsku, v Amsterdame. Teda nie sme v Amsterdame, sme... Tam sú slievky! To je úžasné malé kurince. Kepitky, pipipipipi. Každopádne aktuálne sa nachádzame a dorazili sme do... Neviem, jak sa toto volá, každopádne. Sme v nejakej dedinke, hej. A kamoši sa tu idú ubytovať a potom ma idú zobrať na vlak, lebo ja idem za kamoškou a idem vlastne do Hágu, kde budem bývať. Cesta bola dosť dlhá, každopádne zvládli sme to, takže som na seba hrdý. A kamoška bude čakať na stanici, bude to trvať 29 minút tým vlakom, takže myslím si, že by to mohlo byť celkom fajn. Detík aj na vlog. Ľudia, situácia sa má tak, že sme docestovali po 9 hodinách do Holandska. Potom som mal ísť z Amsterdamu, nie, z nejakej dediny, nejaký Hofdorf, som sa mal dostaviť, prosím pekne, do Hágu. Tak ja som si zobral vláčik, avšak bola nejaká kolízia dvoch vlakov, hej. Tým pádom som mal vystúpiť v tejto, neviem absolútne, kde som, v nejakej dedine, Leiden. A tuto som mal ísť na tento autobus, vidíte tie autobusy, tak tam som mal ísť jeden, ma už niekoľkokrát zrazil. Dopadne, čakám tu asi s 500 ľuďmi na autobus. Vidíte tých ľudí, čo sú tam? Tak to sú všetko ľudia, ktorí čakajú na autobus do Hágu. Autobus do Hágu mal dojsť 10 minútami, 20 minútami, 30 minútami, čakám tu už asi hodinu a pol. Začalo pršať niekoľkokrát, takže v daždi medzi tými 100 ľuďmi, čo tam čakajú, čakáme, hej, autobus dojde z ničoho nič na úplne iné stanovište, napríklad čakáme na Bčku, kde malo dojsť, ale dojde na Fko, tým pádom všetci sa rozutekajú ako Hunger Games a teraz je to tlačenica, prší, sneží, fúka vietor, mám toho úplne dosť. Samé autobusy okolo mňa, sami ľudia, sami cyklisti, úplne mám plné nervy tejto s***ovej krajiny. Ešte raz mi povie niekto, že Holandsko je dobrá krajina, to je prístav, kde sa tu len ryby a drogy predávajú, hrozné, nechutné. Už sa teším, keď budem doma u tej kamošky, takú sprchu si hodím. Hen tí ľudia, vidíš tých ľudí? Tak to všetko čaká do Hágu, tu nečaká na ten autobus ani na ten. To všetko čaká do Hágu, tam som čakala ja. 8 minút. Už to bolo predtým asi, že 25 minút. A teraz ľudia sa na mňa pozerajú, akoby, že som že sa tu rozprávam sám so sebou. A je mi to úplne že jedno. Mám, že úplne totálne mám. A toľko k tomu som vám chcel dať, takže ja dúfam, že si užijem dnes Y2K party. Ja dám Y2K akurát tak niekomu do hlavy, lebo fú, veľké mám nervy. Ľudia, dávame si ďalší update, tam ten vodič ma zrušil. Takže tu takto čakám na ďalšieho vodiča, ktorý dúfam, že už ma teda normálne vyzdvihne. Má tu byť o 2 km, teda je 2 km odo mňa a ja fakt dúfam a verím, že ma vyzdvihne, lebo už mám tejto krajiny naozaj dosť. Som celý zmoknutý, je mi zima, mám na sebe prší plášť, je tu strašne veľa cyklistov, najradšej by som ich shodil všetkých z kola. A tak čakal na zastávke asi hodinu a pol, to som vám už povedal, ten update, je zima, som premrznutý. Absolútne nenávidím túto krajinu. Som tu asi, že chvíľu, pozri. Inak toto je veľmi pekný záber. Každopádne som v tejto krajine naozaj veľmi chvíľu a už máme jej dosť. Podľa mňa ani tento pán sa nevyzná, že kam ideme. Každopádne ja už nevystúpam z tohto auta. Nevystúpam.
Môžu kamarátky, to je kamarátka, Kristínka, nech sa páči. Ja už som v Hágu, v klenote študentov a všetkých aktivít, ktoré sú cool. Tak to ideme, lebo je asi 5 stupňov a je strašná zima. Ideme na Y2K party, slej, sexy kočka. No a mám taradlý z Verby jeans. Veríš mi? Ja si verím, haló. No a vlasy rozpustíme, samozrejme, len ešte fúka vietor, takže ja si ich asi nechám v cúviku, nech mi ich nerozcucha. Inak mám taký mini hreben, ten sa ti bude páčiť. Nový deň, nové fity, ideme do mesta, do Amsterdamu, do sekáčov na brunch a pekný dík mať. A strašne prší, takže už čas lag, lebo girls zima je. Lebo nemáme dárky, ale tak máme kapucky a máme šiltovečky, takže myslím si, že je to fajn. Som prekvapilo dosť fresh. Vidíš, že mokrá zem, girl, I told you. Modrá obloha, no ja poprosím. Každopádne spal som asi 4 hodiny and I feel surprisingly fresh. No a ideme do toho Amsterdamu a budeme mať príjemný dní, kedy tu musím dávať pozor na tých cyklistov, lebo grl. Aha, toto je prechodcov, hej. Takže we're good. Teraz sme v Hagu a ideme na vlak, vláčik. A ideme na autobus. Na autobus dokonca. Áno, ideme si kúpiť juksik, smoothie, nech máme trošku vitamins. To je crazy, ale akože pekné, vyzerá to ako hotel v nejakom primorskom meste. Protesty. Tuto, pred týmto? Farmárov, environmentalistov. Takže toto je také, že veľmi politicky aktívne miesto Čínu. Vogue, it's giving me that. Vogue, it's giving life. Myslím Vogue, nie Vogue. OK, fair. Hey, choď po dúhe a zavedie ťa do cieľa. Bo ježiš, do pioj. Pozor, lebo tuto je to všade mokré všetko. No mokré, to je gej natúra, nie? Že dúha a mokrosť. Mokré, slnečné, toto je úplne aprílová krajina. Ideme na metro, ideme do Potkanového rádu, počkaj, tuto, hej. Vieš, ak som si udrel hlavu, joj, lebo to je všetko malé, ja mám 2 metre. Strašne ma to akože nastrelujem, ja som si drbol hlavu o taký autobusový tyč. Ideme na takýto trh ľudia, pozrite, koľko je tu veci, áno. Toto som vždy videl iba na TikToku, takéto veľké. Ja neviem, že kde sa mám pozerať, čo chceme pozerať, perky chceš pozerať? Tu majú tak veľa vecí, wow. Toto je so cool. Ja kebyže tu bývam, ja som tu chodím. I love these, to je super, wow. Burberry trench. Kde? Oh, to chcem. To je super, malý bicykel. Stále sa mi strašne ľúbi. What's the price though? Milujem cowboy boots. Mám doma aj vysoké a nízke, takže už opatrne. A tu máme my fancy. Kámo, to čo je za reseller, halo? Ja, to je tak veľa cool vecí, že to podľa mňa není problém byť veľa peniaze, jediné. Ale že v Holandsku není problém byť cool človek, stačia ti love, no. Neviem, kto som tie veci všetky strašia, ale... Ale strašne cool. Ale to ich je veľa, že? Pozri, koľko, a takto k prívodičke, wow. Lana Andrej. Milujem. To je že vintage, halo, to je vintage. 45. A tam je ešte jej stará platňa zabalená. Tá je ešte viac pricier, podľa mňa, akože hodnotou. Ale je to tu krajšie, keď sú rozkvitnuté tie stromy, že vyzerá to tak, vieš, sofistikovane a pekne. Leto tu musí byť super, ale nie je tu veľké teplo. Je tu teplo. A zasa mi stalo, že som vystúpila z autobusa a zasa som si drbol do čela. Takže vám poviem, že je to tu nebezpečné a že vraj sú tu akože najvyšší ľudia na svete. Takže veľmi pekný muži, taký vysoký. Nie sú vysoký. Nie sú? Najvyšší muž, čo poznám, je zo Slovenska. No to je pravda inak. Ale akože, ak čo boli na Erasme so mnou, neboli dosť vysokí, akože tí páni. Akože sú, ale vieš? Potom sú, že oni sú, že buď sú vysokí a strašne škaredí. Brunching. Ja mám vegan chicken, Kristínka moja zlata má plain croissant, cause like she's slaying. Vesky rilučet. No úplne. Ľudia, update, mám novú mikinu, viete čo mám tuto na sebe, Kristínkinu požičanú, tak som si kúpil podobnú, áno, stylistka, úplne úžasná, brandy Merwell, že vraj nejaká veľmi kontroverzná značka, každopádne ja neviem históriu, ale mám prstienok od nich a mikinu vám ukážem zajtra, alebo si ju zoberiem do toho Kaukenhofu, vieš toho tulipanového, whatever that is, do fotobúdky, ideme do fotobúdky, úžasné, môžem s toho urobiť TikTok, vidíš to, choď, poďte so mnou do fotobúdky.
update, mám poke za 6 eur, sme vyfúkaní z vetra, lebo strašne fúka vietor. Tu máme snacky a ideme domov. A hlasím sa vám zajtra z tulipánového pola. Ľudkovia, dobré ráno sa vám praje. Toto je môj dnešný feed, moja nová mikina s mojou Amsterdam modrou filtovkou, strašne dobrá. Tá mikina aj tá čiapka, veľmi dobre, to som kúpil v takom úplne že random obchode. Každopádne akurát idem na vlak. To je asi 9 hodín ráno, idem na vlak, lebo ideme do toho Kaukenhofu. To je taká polná dedinka, plná tulipánov. Malo by tam byť 10 km, akože plantáži tulipánov a také krásne proste prostredie, tulipániky, takže som veľmi zvedavý. Rád, že som si kúpil mikinu a včera mi kamoška požičala mikinu, lebo girl, to sa nedalo vydržať. Strašná zima, strašne tu fúka ten vietor, ešte že mám čiak. Vo vlaku strašné teplo, vonku je zima, studený vietor. Aktuálne čakám na kamarátov, ktorí ma majú vyzvihnúť v tejto dedinke. Neviem, jak sa to volá, niečo na S, Sassenheim, niečo také. Niečo, že Sassami Seeds, akurát, že je to mesto. No a ideme na tie tulipány, som zvedavý, veľmi sa teším. Ale tento vietor, girl, aj moja najmenej obľúbená časť tohto celého výletu. A už ich vidím. Sú frajerky naozaj. Úplne vyzumuje, aby bolo vidno každú včeličku. A sme teraz v nejakom pavilóne, je tu strašne veľa ľudí, strašne veľa kvetov. A úplne dôchodcovia, proste, že stáda dôchodcov, jak sú v Prahe, akurát, že sú v Holandsku. Skôr to je vaša veková kategória, my všade, kde chodíme, sme dôchodcovia. Sme dôchodcovia, no tak teda. No, ale pozri úplne, že proste strašne veľa detkov s foťákom, oni sa tak prehnú, chápe, že oni podľa mňa veľa pohybu nerobia, ale túto urobia toľko drepov a podrepov, že naozaj. Také macaté, čonky úplne. Vidíš, také rozsvíkavé dva. Tie sú tiež fajné. Akože parádne, no. Toľko burín, že to naozaj. Úplne, že monochromatický tulipán. Tie babky sú úplne entuziasticky natknuté z tých kvetov. A sú zlatí. Sú zlatí, ale chcú úplne konverzovať, že wow, zelený tulipán, to by som mala mať. Prečo to nemám? Také obvious. To sa nejaký dôchodca opil a určite padol do toho záhonu. Ja vám hovorím. Alebo sa nafetoval z tých tulipánov. To je úžasné, tá babka s tou fialovou šatkou, moja zlata. Bendigo, tu sú veľmi, že názvy tých kvetov, a toto ľudia berú úplne vážne. A podľa mňa, keď sa babke zapáči nejaký typ tulipánu, tento je tiež frajerský, volá sa, že lipstick. No a ja si to úplne viem predstaviť bitku babiek, vieš, keď sa im páči nejaký tulipán a už je posledná cibulka, tak úplne by sa podľa mňa mečovali kvôli tomu. No nechcem fotku na tomto moste a tam je Baška s Majom a idú ma fotiť, áno. A idú ma fotiť a čakám, lebo túto dve slečny sa chcú fotiť tiež, ale ja nepustím už ani jednu babku predo mňa, toto je môj rada. A ja tu chcem ísť na tento most, len túto dievčatá nevedia očividne pozovať a trvá im to strašne dlho. Že vyzerá to tu fakt brutálne, normálne, že extrém. No odporúčam minimálne raz v živote to vidieť. Thumbnail. No a našli sme aj ubytlisko Batmana. Veľmi dobré, chápe, že tam netopiere ubytovávajú úžasne. Už sme dokončili tulipánové sessions. Bolo to veľmi príjemné, preplnené ľuďmi, ale pekné. Určite odporúčame pozrieť. Tulipány sú, že naozaj impozantné, veľa jazierok, veľa zvierat, bolo tam aj veľa kačíc inak, čiže sú premnožené v Holandsku, takže kto má radi kačky, máme stať, idú nás očipovať. Poctivo si robí robotu, tak to má byť. Na pláž, na babaca, obed, večera. Nachádzam v Leidene, išli sme sem na kávu a idem už na vlak ku kamoške domov. Večer ideme na sushi, ale zase musím pozerať všade možne. Každopádne toto je tá stanica, kde som predvčerom stresoval, nevedel sa dostať do Hágu, tak dúfam, že teraz už tie vlaky fungujú a dostanem sa tam. My sme práve došli na ochutnávku syrov, prosím pekne, a je tu strašne veľa syrov, strašne veľa turistov. Normálne so šparátkom chodím, ochutnávam a už som si vybral tento jeden bochník, syrači, syrčí, syričitý. No a tu sú ďalšie syry, strašne veľa, aké bereme, pozri, vy máte tým brďo celý obchod. Ďalší úlovok máme. Ja som aj nechcel syry, ja už mám dva, pozri na mňa.
Že sme na takom tom mlyne? No mne to akože vadí, ale nejako prekonávam strach. Ja neverím len tým drevám, ale tak keby dačo súdime, holandské zákony sú asi lepšie, že by sme aj niečo dostali.